Zdravíme. Počúvaj. Tu si toto dáj, lebo nevidíš poriadne. Tak, no. Áno. Takže tu má kamaráta. Chudnejšieho. Čo? Takí hlúpi psi tu behajú po ceste, také malé fišbíry. Už ma také vyššie kvej, jak ľudia. Ideme dál. Dál. Veľmi dobre. Poďme! Jo, ideme. No ako má Jenče? Vynikajúco! Antonia! Se cvíti ako prase! Všichni holky sú na trase! Po hrady štekáme! Dobre, hezky ten! No ako sa, he? Záber!
Tak, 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 tak. Nemáme to. Tam hlavně to.